najlepšie vanilkové rožky. Jemnučké, krehké, voňavé, jednoducho dokonalé. Tradičné suché pečivo, ktoré k Vianociam jednoznačne patrí. Vyskúšajte recept mojej babičky. Určite si ich zamilujete. Domáce vanilkové rožky z orechní chutia vynikajúco. Úžasne sa rozplývajú na jazyku a skrášlia každý sviatočný stôl. Takže poďme na to. Najprv si na mlynčeku pomelieme vlašské orechy. Tie pridáme k už mäkkému maslu, preosiatej múke a práškovému cukru. Následne z tejto masy spracujeme cesto, ktoré potom zabalíme do fólie. Takto to necháme v chlade 2 hodiny odležať. Potom z cesta vytvarujeme šúľky, ktoré nakrájame na rovnaké časti. Z týchto si urobíme guľky, ktoré ušúľame do tvaru malého valčeka. Ten ohneme ako roštek. Z tohto množstva upečieme približne 110 kusov vanilkových rožkov. Treba rátať, že rošteky pečením narastú. Je lepšie, ak sa tvarujú menšie kusy. Voľba je však na nás. Plech na pečenie vystelieme papierom na pečenie a poukladáme pripravené rožky. Pečieme ich pri teplote 150 stupňov Celzia 20 minút. Keď máme teplovzdušnú rúru, vanilkové rožky máme za 20 minút upečené. Následne si pripravíme zmes na obaľovanie. Práškový cukor zmiešame s vanilkovým cukrom. Ešte teplé vanilkové rožky vkladáme do cukrovej zmesi, obaľujeme z každej strany. Cítite tú úžasnú vôňu? To sú tie nádherné chvíle Vianoc. Upečené vanilkové rožky si poukladáme do dózy, najlepšie uzatvárateľnej. Tradičné rožky skladované v uzavretej dóze vydržia naozaj veľmi dlho. Namiesto vlašských orechov je možné zvoliť aj iný druh obľúbených orechov. Dobrá rada na záver. Buď na pečenie zvolíme klasické maslo, rošteky budú ešte jemnejšie, alebo palmarín. Namiesto klasickej hladkej múky použijeme výživnejšiu hladkú špaldovú múku a práškový cukor zasa zameníme za mletlý trstinový cukor. Celý recept na vanilkové rožky je aj na mojej web stránke www.receptyprevaz.sk. Ak sa vám toto video páčilo, napíšte mi do komentárov aj vaše postrehy. Ak ma chcete podporiť, dajte mi like a odber na YouTube kanál, budem rada. Pekné Vianoce!